Situácia v Partizánskom je vyhrotená. Neprispôsobiví občania pred pár dňami zaútočili na poštárku. Cez víkend zbili taxikára a vynadané dostal aj sám primátor. Aj preto dnes v Partizánskom odštartovali petíciu na ochranu základných práv slušných ľudí. Okrem iného v nej žiadajú zníženie veku trestnoprávnej zodpovednosti na 12 rokov. Francúzska polícia vyšetruje mysteriózny násilný čin, ku ktorému došlo v Alpách. V zaparkovanom aute našli 3 mŕtvych členov britskej rodiny. V okolí ležala ďalšia obeť. Streľbu prežili 2 dievčatká. Jedno z nich objavili až forenzní experti prehľadávajúci auto. Sudkyňa, ktorú mal pred rokmi údajne v pláne zlikvidovať podnikateľ známy z kauzy Rašelina Kvido, je oslobodená spod obžaloby v inej kauze. Podľa polície a špeciálnej prokuratúry mala Miriam S. pýtať úplatky od stavebnej firmy za to, že firme dohodí kšefty na zatepľovanie bytových domov. Podľa súdu sa to nestalo. Na inú tému. Je to nechutné, odporné a zrejme si už nikdy nekúpim z obchodu žiadne pečivo. Aj takéto sú reakcie našich divákov na kauzu myši, ktorú si zákazníčka nafotila priamo v obchode. Zareagovali na to mnohí ľudia, ktorí opísali svoje otrasné skúsenosti s hygienou. Vysoké Tatry patria k najdôležitejším prírodným dodávateľom vody do hydrologického systému Slovenska. Je to vďaka výdatnejším zrážkam oproti ostatným územiam. V poslednom čase sa však aj tam čoraz častejšie prejavujú zmeny v klíme. Hladina plies výrazne klesá. Európska centrálna banka podporí zadlžené štáty eurozóny novými nákupmi dlhopisov. Oznámil to, českí poslanci zamietli vládny návrh na zvýšenie DPH a daní z príjmu. Riaditeľka Slovenského centra pre medzinárodnú ochranu detí a mládeže Andrea Císarová je v Londýne. Dnes